Tento bahenný špeciál ťa nikdy nenechá v štychu. S týmito kolesami vyjdeš aj na stenu, kámo. Ale určite nie sú na cestu. Dvojvalcový motor 1000R s 91 koňami, to je výkon, o ktorom snívaš. Samozrejme predný naviak, ktorý asi nikdy nebudeš potrebovať. Špecialitkou XMR je tento chladič hore. A dá sa tento chladič namontovať aj na iné štvorkolky? Samozrejme dá a to odporúčam kvôli lepšiemu chladeniu a to, že ho vôbec nezašpiníš. A že na veľkosti nezáleží. Noro, aký je rozdiel medzi týmito dvoma štvorkolkami, ktorá napríklad by sa hodila viac mne? Tebe by sa určite viac hodil model XTP tým, že je viac komfortnejší a je viac pre rekreačného jazdca. Čo je pri modeli XMR, už ťažko povedať, lebo je to stavané do ťažkého terénu. Okay. Má to nasávanie vzduchu hore, chladič hore, drapaky do bahna a to je asi tak všetko. OK. Ja som tvor pohodlný, čiže vyberám si XTP. A ja si ostanem pri tej XMR-ke. Sice tento traktor nie je na predaj, Ale máte sa na čo tešiť, vyskúšame si ju priamo v teréne. Joho!